Toto sú posledné správy v slovenskom jazyku v roku 2023. Vitajte. Podnik Elektrohospodárstvo Srbska zverejnil, že na poštu Srbska doručili všetkých zvyšných 150 000 šekov na zaplatenie elektriny za november, čím kompletne ukončili doručovanie šekov za minulý mesiac. Tí, ktorí nedostali účet za november na svoju domácu adresu a pravidelne si plnia záväzky týkajúce sa platieb, môžu si uplatniť nárok na zľavu a do 30. decembra zaplatiť výšku z októbrového účtu. Dnes boli zverejnené nové ceny paliva na čerpacích staniciach v našej krajine. Zostali nezmenené a to znamená, že diesel aj naďalej stojí 195 dinárov za liter a liter benzínu stojí 175 dinárov. Vláda cenu paliva na čerpacích staniciach obmedzila vyhláškou, ktorá trvá do konca tohto kalendárneho roka. Dnes o polnoci končí termín, kedy sa úosmaci mohli prihlasovať na vybraný predmet na tzv. Malú maturu. Zvoliť si mohli jeden z piatich ponúkaných – biológia, zemepis, dejepis, chémia či fyzika. Prihlasovanie začalo 1. decembra, končí dnes a v termíne od 22. do 26. januára si budú žiaci môcť overiť, či je ich vybraný predmet správne zaevidovaný, teda bez chyby. Ak náhodou k chybe pri registrácii došlo, odstrániť sa bude môcť 29. a 30. januára priamo v škole od 8. do 15. hodiny. Blíži sa nový rok a s ním prichádzajú aj dni pracovného pokoja a to sú 1. január, 2. január a 7. január. Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove 1. a 2. januára bude otvorený takto. Ambulancia všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach bude otvorená od 8. do 14. Rovnako od 8. do 14. aj pediatria v Starej Pazove a lekárne pri Dome zdravia tiež sledujú tento čas, teda od 8. do 14. Počas pravoslávnych Vianoc všeobecná medicína v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach bude otvorená od 8. len do 12. Služba rýchlej zdravotnej pomoci je aktívna na 24 hodín denne a bude mať posilnené zmeny. Verejnokomunálny podnik Čistočan nebude vynášať smetie z domácností 1. a 2. januára v Starej Pazove, Vojke, Krneševciach a Golubinciach. Vyprázdňovať sa budú iba veľké podzemné kontajnery. Vodovod a kanalizácia nebude pracovať počas spomínaných pracovných dní pokoja a prvý pracovný deň je streda 3. január. Akúkoľvek poruchu môžete hlásiť na čísle 310 330. Počas sviatkov sa nebude platiť za parkovanie. Dopravná spoločnosť Lasta 1. a 2. januára bude jazdiť podľa nedeľného grafikonu. Banky budú 1. a 2. zatvorené. Počas sviatkov môžu občania používať bankomaty alebo elektronické bankovníctvo. Pošta, tie menšie pobočky budú zatvorené a pracovať budú len niektoré službu konajúce objekty. Žiaci vo Vojvodine majú zimné prázdniny do nedele 14. januára. Knižnica bude prvé dva dni v novom roku zatvorená a dvere pre čitateľov sa otvoria 3. januára. Klzisko na námestí v Starej Pazove je otvorené každý deň a pre všetkých je bezplatné, a to aj vstup, aj vypožičanie korčuľ. Väčšina obchodov s potravinami 1. januára nebude pracovať a pre mnohých je už 2. január riadny pracovný deň. Dnes začalo na námestí v Starej Pazove, na námestí Zorana Dindiča tradičné gastronomicko-turistické podujatie GastroSrem, ktoré potrvá do samého konca roka 2023. Toto podujatie sa zvyčajne koná začiatkom jesene, ale tento už šiesty ročník sa po prvýkrát organizuje v zime. Tradične sa tu predstaví mnoho predajcov zo staropazovskej obce, aj z okolia, ale aj z regiónu a v ponuke budú rôzne gastrošpeciality a nápoje. Pripravený je aj zaujímavý kultúrny program a na svoje si prídu aj deti, aj dospelí. Čo sa týka dneška, oficiálne otvorenie o 17. hodine, od 18. program pre deti,
od 19. do 20.30 Ladan Špricer, od 20.30 do 22. Herzenschluss. Zároveň v knižnici Dositeja Obradoviča bude dnes o 18. hodine predstavená kniha Srémske priče autora Borisa Milkoviča. Ďalší presný program je zverejnený na stránke gastrosrem.rs alebo na našej stránke rtvstarapazova.rs. Ešte vám dávame do pozornosti, a to nie len deťom, ale aj dospelým, že klzisko na námestí v Starej Pazovej je otvorené denne aj počas novoročných sviatkov a vypožičanie korčuľ aj vstup na ľad je úplne bezplatný. Klzisko je otvorené denne podľa tohto harmonogramu. Od 10. do 13.30 je klzisko vyhradené pre tých najmenších, ktorí sa môžu voziť na autíčkach na tzv. Ice Bumper. Od 13.30 do 14. hodiny je pauza a termíny korčuľovania pre staršie deti a dospelých sú od 14. do 15.45, od 16. do 17.45, od 18. do 19.45 a od 20. do 21. hodiny. 15-minútové pauzy sú určené na úpravu ľadovej plochy. O 21. sa klzisko zatvára, ale keďže je teraz gastrosrem, kto vie, možno bude otvorená aj dlhšie. Združenie Zelená plantáž IVA v Surduku od pondelka do včerajška organizovalo pre deti literárne večierky, na ktorých prítomní mohli počuť príbehy doteraz nezverejnené, nevypovedané. Ide o združenie, ktoré vzniklo z poľnohospodárskeho gazdovstva a vďaka dobrému nápadu sa preorganizovali tak, aby práce na gazdovstve mohli vykonávať aj deti s poruchami vo vývoji, samozrejme za pomoci špeciálnych pedagógov. Novinkou je, že začali s príbehmi, v rámci ktorých sa viac dozvedeli o Vianociach, o Novom roku, napríklad aj o priateľstve, láske, podpore či rozdielnosti ľudí. Na záver týchto stretnutí všetci spolu piekli a zdobili vianočné koláče a pripravovali novoročné ozdoby, ktoré podelili medzi užívateľov národnej kuchyne v Surduku. Blíži sa nový rok a s tým súvisí aj ozdobovanie, okrášľovanie svojich domovov. Blikajúce svetielka a rôzne svetelné ozdoby si môžeme dať nielen na jedličku alebo do interiéru, ale pekne vyzerá aj vianočne či novoročne vyzdobený exteriér, pretože hneď pri prvom pohľade večer, keď sa jasne vidia tie žiarivé svetielka, evokuje to nevšednú slávnostnú atmosféru. V Starej Pazove, napríklad aj na Hurbanovej ulici, sú pekne vyzdobené domy, napríklad u Fitošovcov, kde sa o pekný výsledok postarala Klára Fitošová a pomáhala jej aj mama. Zaujímavý pohľad sa naskytne aj u Mitnáverovcov. Tohto roku si vonku vyzdobili celú dĺžku strechy, bránu aj dvor a najväčšiu radosť mali najmä deti. Veď kto sa môže pochváliť, že má na dvore veľkého detka mráza, škoda len, že snehu niet. Pri večernej prechádzke naším mestom sa sami môžete pokochať dekoráciami, ktoré sú v mnohých domoch a dvoroch. Pozývame vás k televíznym obrazovkám aj v nedeľu 31. decembra. Posledný deň v kalendári a posledná relácia s vami a pre vás v tomto roku. O 13. hodine vás na RTV Stará Pazova privíta Zdenka Kožíková, ktorá ponúkne príspevky s týmito témami. Vianočný večierok, ktorý pripravil slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a folklórny súbor Klasy, odznejú informácie o jesenej sejbe, o ročenke Národný kalendár, pripravený je príspevok o novoročných ozdobách, dekoráciách. V rámci Hradu Prepevného sme pripravili témy Betlehemské svetlo a katolícka cirkev v Starej Pazove a tiež výstavu Biblií. Premiéra relácie s vami a pre vás tento raz pod poradovým číslom 547 bude odvysielaná v nedeľu o 13. Od pondelka po obede si môžete celú reláciu pozrieť aj na YouTube. V
V sobotu oblačno, v nedeľu polooblačno, teploty cez víkend okolo 1, 2 až po maximálnych 11 a 12 stupňov. V sobotu slabúčky vietor z juhozápadu a po obede aj z juhovýchodu, v nedeľu prevažne z juhu a fúkať bude slabo. Aktori oslávenci majú dôvod na meninovú oslavu koncom kalendárneho roka. Dnes Jonatán, zajtra Dávid a v nedeľu 31. decembra Silvester. Milí staropazovčania a všetci naši diváci aj poslucháči, v mene celej redakcie RTV Stará Pazova vám ďakujeme za priazeň v starom roku a do nového roka želáme hlavne zdravie, silu a optimizmus. Nech sa vám v každom dni darí s úsmevom na tvári. Šťastný nový rok. S novými správami sa prihlásime až 8. januára.